Veľmi ťa ľúbim a som rád, že sme to spolu. Vezmeš si? Áno. Monika, naša cesta začala na Silvestrovskej chate 29.12.2019. Pamätám si, ako sme vystúpili z auta a ja som sa chcel zoznámiť. Predstavil som sa a ty si sa iba na mňa usmiala so slovami, že už sa predsa poznáme. Ja so svojou pamäťou rybičky Dory som úplne zabudol a v tej chvíli som zažil svoj prvý trapas s tebou. No práve ten malý okamih nás priviedol až sem. Max, keď som ťa prvýkrát stretla, myslela som si, že si námyslený. Ale úprimne, ty si myslel to isté o mne. Ešte, že sme sa mýlili, lebo inak by sme tu dnes nestáli. Milujem na tebe, že si môj tímový hráč, že aj keď je život náročný, viem, že nikdy nie som sama. Sľubujem ti, že budem tvojim prístavom, keď budeš unavený, tvojim smiechom, keď budeš potrebovať dôvod na radosť a tvojou oporou vo všetkých chvíľach, ktoré život prinesie. Už po pár dňoch som cítil, že si rozumieme tak, ako som si nerozumel so žiadnou inou ženou. A keď si z tej chaty odišla, skôr som pocítil prázdno. Chýbala si mi tak veľmi, že som už ani nechcel na tej chate zostať. Som ti veľmi vďačný za to, že ma podporuješ v živote a stále ma motivuješ, aby som išiel ďalej. Max, pre mňa si domov a dnes ti celou dušou hovorím svoje áno. Milujem ťa a ďakujem, že si mi pred 6 rokmi vstúpil do života aj do srdca. S láskou tvoja Monika. Túžim potom, aby si sa dneska stala mojou manželkou a sľubujem, že ťa vždy dám na prvé miesto. Ďakujem za to, aká si, pretože presne takú ťa milujem. Ja teba. Staň sa mojou ženou a poď so mňa prežiť jeden nádherný život, ktorý si vytvoríme spoločne podľa nášho scenáru. Z lásky tvoj, Max. Svadobný obrad to nie je len o podpisoch, o papieroch, o prsteňoch, o tom, aby dvaja vyhlásili pred všetkými svedkami, že sa milujú. Svadobný obrad je o prepojení dvoch esencií, dvoch bytostí, dvoch ľudí, dvoch svetov. A tie svety majú za sebou tisíce príbehov. Je to o spojení všetkých vás, ktorí tu dnes ste, pretože vy ste súčasťou ich sveta. Vy ste ich rodina. Každý z vás. A pýtam sa teba, ženích, Max Hrečín. Či si berieš tú prítomnú Moniku Kolárovú za svoju zákonitú manželku? Áno. A pýtam sa teba, nevesta Monika Kolárová. Či si berieš tu prítomného Maxima Hrečína za svojho zákonitého manžela? Áno. Najšťastnejšia chvíľa pre ženícha, môžeš poboskať nevestu. Well, looky here, what do we have? Another pretty thing ready for me to grab. But little does she know that I'm a wolf and she's clothing, 'cause at the end of the night it is her I'll be holding. I love you so, hey, that's what you'll say. You'll tell me, baby, please don't go away. But when I play, I never stay. So every girl that I meet, yeah, this is what I say. Run away, baby, before I put my spell on you. You better get away, darling, 'cause everything you heard is true. Your poor little heart will end up alone, 'cause Lord knows I'm a rolling stone. So you better run away, baby. Yeah. Well, let me think, what should I do? So many eager young bunnies that I'd like to pursue. Now even though they're eating out the palm of my hand, there's only one carrot and they all gotta share it. I love you so, hey, that's what you'll say. You'll tell me, baby, please don't go away.